Bývalý majster sveta v boxe Tommy Kid Kovač sa opäť postaví do ringu. 42-ročný rodák z Galanty síce už pred časom zavesil svoje rukavice na klinec, no podľa svojich slov má rád výzvy. 10. výročie získania majstrovského titulu tak oslávi medzi svojimi zverencami a priaznivcami. Pred 10 rokmi si v 12-kolovom zápase vybojoval Tommy Kid Kovač svoje veľké víťazstvo. V ten deň sa stal majstrom sveta v boxe v poloťažkej váhe a teraz po rokoch má v pláne osláviť výročie svojho veľkého triumfu návratom do ringu. Ako všetci viete, 18.12.2009 môj historický zápas alebo môj veľký zápas a titul majstra sveta. Prešlo 10 rokov, my sme si povedali, prišiel čas to osláviť a keď už riadne oslavy, tak to oslavíme boxerským zápasom. 18.1. ten veľký deň vstúpim aj ja do ringu. Keď vstúpim do ringu, tak som si povedal, že nebude to len tak, že vstúpim do ringu a ideme sa zahrať na nejakého boxeristu, ale chcem mať ostrý zápas, chcem mať dobrý zápas. Gala večer si budú môcť fanúšikovia užiť už 18. januára v Galante v Mestskom kultúrnom stredisku. Veľa ľudí ma žiadalo, či by som to nedal do nejakého väčšieho mesta, ale ja som taký lokál patriota, chcel som to spraviť u nás v Galante. Do ringu nastúpia aj tí najmenší moji zverenci z Cowboys klubu Galanta alebo z Tommy Kid týmu a samozrejme chlapci, reprezentanti Slovenska William Tanko a Andrej Čemes. Čo sa týka súperov, tak súperov budeme mať z Ukrajiny, budú to boxéri, ktorí budú zo Švajčiarska, z Rakúska a z Maďarska, bude to taký medzinárodný galavečer boxu. Podľa Tommyho sa rozhodovalo medzi 4 a 6 kolovým zápasom, ku ktorým mal bývalý boxer svoj názor. Pre mňa dlhší zápas je vždy lepší ako kratší, lebo sa potrebujem rozbehať. A som ako starý diesel, jak sa hovorí, že keď sa rozbehne, potom to už ide. A ten štvorkolový zápas je pre mňa taký moc pružný, taký, bude tam asi viac akcií a bude to také moc rýchle, že ani sa nerozdýcham a už bude koniec zápasu. Dúfam, že bude koniec zápasu v dobrom. Tak nie, takže že sa nebudem pamätať. Momentálne teda prebiehajú prípravy na zápas a zároveň trénuje mladšie generácie boxérov. Podľa jeho slov je jeho snom dostať svojich zverencov na olympiádu. Mám tu svojich zverencov a po mojej lavici je William Tanko, úspešný reprezentant Slovenska a po mojej pravici je Andrej Vandy Čemes, takisto veľmi úspešný reprezentant Slovenska. Nie náhodou tu sedia, sú to chlapci, s ktorými žijem ten náš športový život a čaká nás olympijská kvalifikácia. Teraz nás čakajú kvalifikačné turnaje, dva. Prvý bude v marci, tá bude tá spomínaná európska kvalifikácia, čo bude v Londýne. Tam dosť veľká šanca na to, aby sme sa tam prebojovali. Jednoduché to nebude, nakoľko toto v Európe je asi najsilnejšia konkurencia v boxe. Dominika Bohunická, televízia Krea.